Čaute ľudia, vítajte u nového vlogu, tentokrát sa ideme pozrieť tuto na takú zrúcaninu hradu na ostrove. Senka máme presne cedulu, že je Kaštelina. Naši tam už išli smerom dozadu, ja idem zase trošku pozadu, nech tu nebiam s tú kameru pomedzi nich, nech mám taký kľud, lebo to sa tak nedá inak. My najprv sme chceli, že autom zaparkujeme tam dole bližšie, ale tam sa nedalo. Tam hneď začal vybehávať taký starý ľuček z chalupy, hneď išiel nadávať, že čo tam robíme s autami alebo čo. Tak sme to dali radšej tuto naspäť na parkovisku, asi o 300-400 metrov ďalej. A sme tam dobehnúť teraz pešo. Potom sa chceme spozrieť ešte k takému majaku. A potom uvidíme, čo budeme robiť ešte ďalej. A tuto sú vzadu tiež iba nejaké také apartmány urobené. Hej, tam vzadu je taká malá pláž nejaká. Vám veru poviem, že v tých šlapkách sa strašne dobre chodí po tých kameňoch. Z toho ma tak ominajú nohy, že to čo si kane neskutočné. Takže keď príde nejaký ostrý kameň do toho, keď my sme chceli dať túto auto takto, alebo toto vypadá byť nejaké opustené, že je tam nikto není a je tam začal taký starý úček vybiehať. Počujete to? Ty kokso. Toto úplne fakt je ako na samote USA, kde si kavriti. Tak keby som tu bolo, proste sám sa cítim. A škrečí to tu, takže si nepočujem vlastného slova. Joj. No toto nejako vykoumám, pozrite na to. Jaká pekná stena, ty kokso. Pomeňa na to, aká pekné more. A tu jaká stena. Fú. Neviem, či toto tu niekto ukladal, alebo čo. A už sa tu rovno blížime aj k tej zrúcanine. Kaštelíne. Táto na samote u mora. Ale rád by som vedel, že prečo tu vlastne toto vzniklo, kto to tu postavil a prečo to tu je také, že zaniklo, nejakú históriu by som rád o tom vedel. To isto si budem musieť niečo pogoogliť. Mám veľmi zaujímavé, lebo táto hneď vedľa mora postavené takéto hrady. To je strašne zaujímavé. Si to nejako ešte odfotím. Mám peknú fotečku. To asi nevidíte, lebo tu svieti slnko. A tu vám ukážem chat z babiku, keď tak. A čo to tu máme? Kokso, tieto kamene sú tu ešte ostrejšie, tak idem radšej tadiaľ to, ako východná cesta. Hneď. Starý parkour, jau, ostré kamene. Čakaj, kde tu mám skočiť. Ideme ešte senka. Som prešiel tuto dozadu, senka sa môže pozrieť z tejto strany. Z druhej strany ten hrad. Tu je taká malá lúka už urobená. Tu tam akurát vnútri nejaké ľudia zase. Vidíte sa, tuto je hneď durek hodený medzi kameňmi pri tom hrade. Čiže nevedno, či tu niekto niečo robil, nejaké nekalé veci. Že David? Mm-hmm. A tuto som našiel krába, pozrite sa na ňu. Míška! Míška! Tu dáme tu skrýva, aby som si tú hlavu nerozbil o to. Čo tu je? Pozri sa samé. Cigarety, durexy samé zase. To sú vlázni tí ľudia, ktorí ťa senka chodia. A senka tu vidno túto hore, takú vežičku. A toto bolo, čo mohlo byť toto, či nejaké gulometné hniezda tu boli. Či tu Hitler tanky tankoval. Teraz ideme skúsiť nafotiť záber 360-ku.
na tú aplikáciu, tak trošku tak postupne. A senka on takto krásnu 360 záber panoramaticky. Jo, no, toto sa vydarilo celko nádhera. Senka tu trošku dosekané poda. A už prší! Mama, už prší! Utekám rýchlo domov! Kokos, tieto kroksy majú riadny grip. Tie veru nikdy asi nesklamu. Držia na tých kameňoch jak pribité. A ideme teraz cez stenu na rekov. Kade idú? Ideme znova, tady parkour. Joj! Aj toto môžeme ešte testnúť. Tady parkour. Pohľad, tu sú šaje trňa. Idem naspäť radšej. Vyštíme si teraz akurát zase naspäť k autu, začína pršať. Sme sa aj spoločili k tomu majaku, tak uvidíme, či to stihneme alebo nie. To si našiel celý konár bobkového listu, takže berem domov. Budeme si sušiť do kapusty. Timo, chceš bobkový list? Chceš bobkový list? Bobkový list tu mám. Chceš bobkový list? Si berem bobkový list. Sme tu na meste, sme vlastne prišli touto cestou a momentálne sa nachádzame v dvoch zákazoch. Je jeden zákaz jazdu rovno a hen tam ďalší vlastne zákaz odbočenia doľava. Čiže sme tu v dvoch zákazoch, vidíte autosvienka. A nachádza sa tu približne 1, 2, 3, približne 15 ľudí tu je. Auta sú tu všade postavené, tuto dole sú ďalšie dodávky a auta všetko možné. Čiže absolútne nikto. Máme tu takýto nádherný les plný šľakých kameňov a všelijakých pokrútených samorostov a stromov. Je tu to celkom nádhera. Táto krát v realite to vyzerá krajšie na kamere, neviem ako to vypadá. Tuto za mňou je ten maják, môžete vidieť. A ak ste nejakí milionári alebo mafiáni, tak si môžete tento maják aj prenajať. Tu môžete vidieť strážené kamerami, všetko zákaz jazdu, tam je privát. Tu sú nejaké SBS-kary, hneď tam zádu je dokonca nejaký bielý český Mercedes. Hej, tam zadu je nejaký čln odstavený. A normálne, že to, tento maják si tu môžete prenajať, ty kokos, toto tu je iná bomba. Toto je Honda, tvoja športová, krásna. A už sa tu nachádzame na také jednej pláži, tam tu prší. Tiež tu kvapky na mňa kvapkajú. A je tu úplne také zrazu taký strašný opak, taká hmla tu úplne sadla. Človek tu pomaly nič ani nevidí, začalo tu strašne fúkať. Tuto boli hneď vedľa nás aký Sučania niekde. Čiže sme tu dokonca tri auta Sučanov, áno, a to zadu. Tá Škoda Yeti, čo to tam je. A mám už baterku strašne slabú v kamere, čiže neviem koľko tu potočím ešte. Neviem, či tam je dozadu to dobre, tak vidno tie hmly, ale hroza to tam je. Úplne hroza. Tu je trúbka. Tuto je, že svieti do boku. Tuto je, že svieti rovno. A to sú vyhrievané svetlá. Daj mi to. Daj mi to. Spadne. A spadne. Daj mi to. Spadne. Daj mi to. Spadne, počkaj si loptičku. Daj mi to. Niečo za niečo. Kde si? Pán Pušík.
Takže boys, vrátili sme sa domov, boli sme skočiť iba na pláži, nič viac, lebo tu sa totálne sa tu zatiahlo. Môžete tu vidieť, je, neviem či to dobre vidno na kamere, ale totálne sa tu zatiahlo, škaredé počasie, tu je hlasia pršať na celú noc. A hen to tak uvidíme. Budeme sa zajtra od ďalšieho vlogu, podľa toho, aké bude počasie, všetko si to nejako naplánujeme. Tak zatiaľ sa majte a čaute!